Helena Geregová, Pavel Višňovský, Emanuel Hasson a další. Scénář, kamera, hudba, produkcia, režia. Gracia dosť zúrila, mama. Je to nehanebnica. Na každého z nich jedného dňa dôjde. A pre Graciu som to pripravila s rovnakou zášťou, akú ona prechovávala ku mne. A Luis Miguel? Myslel si, že je na oslave. Ale veľmi rýchlo zistil, že tam ide o jeho vlastný pohreb. Prečo Valentina tvrdí, že som Elenu klamal? Prečo? Odkiaľ na to prišla? Ale Luis Miguel, už s tým prestaň. Teraz na to nedokážem prestať myslieť. Všetko bolo také prekvapujúce a neskutočné. Vieš čo, myslím si, že si veľmi unavený, pretože si toho veľa vypil. Pôjdem niečo pohľadať, aby si tu mohol zostať. Nie, nechaj to tak. Nechcem ťa obťažovať. Neobťažuješ ma. Len nechcem, aby si išiel taxíkom. Zostaň tu. Poď. Zajtra sa na to budeme pozerať celkom inak. No, tak dobre. Rozanalizujme situáciu. Valentina nie je človek, čo prišiel zo záhrobia. Je to človek z mesa a kostí. Ak viac ako jeden rok niečo plánovala, tak musíme byť pripravení na čokoľvek. Valentina žije. Nemôžem na ňu prestať myslieť. Nie, ja ju musím vidieť, musím s ňou hovoriť. Jedného dňa sa všetko dozvieš. A pochopíš, že niekedy je lepšie otca nemať. Otcovia môžu niekedy veľmi ublížiť. Bude lepšie, ak budeme od nich ďalej. To mi ver. Kvôli môjmu otcovi som veľmi trpela. Celý život ma klamal. A to zistenie ma veľmi bolelo. Tebe, miláčik, nebude nikdy nič chýbať. Nikdy nebudeš sám. Pretože ja budem navždy pri tebe. Si to jediné, čo dáva tomuto životu zmysel. Životu, ktorý musím žiť. Môžeš to odtajiť. Ešte stále si zamilovaný do Valentiny. Urobím všetko, všetko, aby si na ňu zabudol. Lebo ona si ťa nezaslúži. Áno, možno pôjdu von. Zdravím, niečo nové? Nie, nič sa nie. Odpočín si, pôjdu. Môžeš ísť. Dobre. Výmena stráže. To stačí. Dobrý deň, Rosario. Dobrý deň. Oddychli ste si? Nie. Premýšľala som, čo treba urobiť. Najprv musíme zistiť, kde je Valentina Diasová. Toto považujte za prioritu. Prepáčte, že to hovorím, ale to nie je také jednoduché, ako sa zdá. Na Valentinu Diasovú zatiaľ nesmieme tlačiť. Felipe Rangel sa s ňou onedlho ožení.
a ten má o našej rodine až priveľa informácií a môže ich použiť. Dobrý postreh, Franky. Ten imbecil Felipe Rangel vyložil svoju prvú kartu. Teraz je rad na nás. Trafíme ho tam, kde ho to bude najviac bolieť. Ak je Felipe Rangel skutočne taký zamilovaný do svojej úžasnej snúbenice, my mu ju vyfúkneme. Tak choď už, na čo čakáš? Rosario. Haló? Gracia Fontanová? Valentina Diasová. Ani nevieš, ako rada ťa počujem. Práve sme sa zhodli na tom, že tá tvoja oslava bola skvelá. Teší ma, že sa ti páčila. Lebo hlavný bod programu príde až teraz. To znie dosť zaujímavo. Presne tak. Ibaže v tomto mojom programe budem ja tou, čo vyhrá. Prídem si po teba, Gracia. A tento raz mi neujdeš. Si stratená. Cítim sa pre tebou veľmi trápne. Nemáš prečo. Ale áno, nemám vo zvyku toľko piť. Až toľko si zasa nevypil, bol si skôr napätý. Bol som napätý však. Mm-hmm. Pamätám si, čo sa včera večer stalo, ale... Bola to pravda. Mne sa to nevidí až také komplikované. Za to mne áno. Valentína chce dedičstvo. No, väčšinu majetku máme v spoločnostiach, ktoré patrili tvojmu otcovi a ktoré teraz zastupujem ja. Ibaže to nie je také jednoduché. Sľúbil som, že jej odovzdám to, čo patrí Eleninej dcére. No tak jej daj to, čo ti zostalo. To, čo jej patrí. A z toho domu by si mal odísť. Pravda, že ak ju už nechceš vydať. Chcem len to, aby sa to všetko už skončilo, rozumieš? Iba na tom mi záleží. Pravidlá hry stanovím ja. Stretneme sa na verejnom priestranstve. A bez trikov, Gracia. Rozumieš mi? Jeden zlý krok a tvoj život bude ohrozený. Nepotrebujem používať triky pri stretnutí s tebou. Práve naopak. Pekne si vychutnám, že sa stretneme z oči v oči. Je veľa vecí, ktoré si musíme vyjasniť. Stále taká nedočkavá. Upokoj sa, Gracia. Veď ešte uvidíme, kto tu bude komu čo vyjasňovať. Nevieš, čo ťa čaká, Gracia. Zatiaľ to nevieš. Kde je Sixto Franky? Je to môj advokát. Musí ma odtiaľto dostať, rozumieš? Rozumiem, senor. Pokúsim sa s ním spojiť, ale senora Gracia nám drží zviazané ruky. Gracia. Nechápem. Jediné, čo má Gracia robiť, je nájsť spôsob, ako ma dostať von. Vidíte, a ona zatiaľ prevzala velenie rodiny, aby sa vstila Valentíne Diasovej. Do čerta. Už rozumiem. Rozumiem. Gracii vyhovuje, ak zostanem tu. Lebo vie, že budem Valentínu chrániť. Tak je to. Ona žije, Franky. Uvedomuješ si to? Moja vnúčka, dcéra Marka Tulia, je živá, Franky. Ale Don Fernando, jej vinou ste tu vo väzení. Ja viem. Viem, že ma strčila do väzenia. Viem to, ale nezostanem tu celý život. Raz sa spolu pozhovárame a porozumieme si. Teraz je dôležité, aby som sa z tejto diery dostal von. Takže zavolaj mojim advokátom, Sixtovi aj tým ostatným. Isté. Všetci majú strach. Myslia si, že je to začiatok konca rodiny, senior. Svorka z Babelcov. Nie sú nič iné ako zbabelci. Dobre, Franky, v poriadku. Urob, čo som povedal. Ale predovšetkým ochraňuj Valentínu. Snaž sa, aby jej Gracia neublížila. Ochraňuj Valentínu pred Graciou. Rozumel si? Áno, senor. Gracia už išla na schôdzku do kaviarne, senore. Ja idem na letisko po Chimenu. Bývalá manželka Luisa Miguela Arisu onedlho pristáva. Výborne, Rosario. Všetko vychádza podľa nášho plánu. Zostaneme v kontakte. Privedieš Chimenu na miesto, ktoré som ti určila. Musíš tam prísť presne, Rosario. Je to súčasť plánu. Bude to posledné dejstvo pre Luisa Miguela. Určite ma nepotrebujete na schôdzke s Graciou. Nemaj obavy, viem, ako ju zvládnuť. Ale teraz už musím ísť. Zastavím sa ešte u Tobago a hneď potom pôjdem na to stretnutie s Graciou. Tak nech to vyjde.
ako dobré, že si konečne prišla, drahá. Musíme sa súrne pozhovárať o Chysusitových krstinách, pretože vieš, my s Chovitom sme to sa bago, snažili... To bago, sľubujem ti, že sa o tom pozhovárame neskôr. Áno, teraz mám trochu naponáhlo, lebo sa mám stretnúť s Graciou. Čo? Zbláznila si sa, Zlatko? Veď tá osoba sa ťa už raz pokúšala zabiť. Čo, ak sa o to pokúsi Nie znova? Nie to bago. Tá osoba sa už o nič nepokúsi, nedovolím jej to. Naozaj. Ale potrebujem tvoju pomoc. Vieš, potrebujem vedieť jednu vec. O Gracii. Ahoj, Gracie. Alebo radšej senora Balerogová? To večer bolo... úžasné. Bolo to prekvapujúce. Máš môj obdiv. Naposledy ťa zrejme zachránil Felipe, ale mám pre teba nepríjemnú správu, Valentina. Nebude stále tu, aby ťa ochraňoval. Ako si ma to nazvala? Valentina? Ach, Gracia. Ak si ohromená tým môjim večierkom, ešte sa toho musíš veľa dozvedieť. Pozri sa na mňa. Nikdy si nevšimla pravdu. O čom to hovoríš, ty hlupania? Stále si neuvedomuješ, prečo ti nič so mnou nevyšlo. Preto si ma sem zavolala, aby si mi predložila inventár toho, o čo si prišla? Nie, Gracia. Si tu, aby som ti povedala, že bojuješ proti nesprávnej osobe. Tu vo vnútri je nepriateľ, ktorý ťa pozná celý život. To je ale hlúposť. Ty nemáš ani tušenia, kto som. Nikto ma vlastne nepozná. Poznám ťa veľmi dobre. Tak ako nikto na tomto svete. Obzri si ma. Dobre sa na mňa pozri. Nie som Valentina. Som tvoja sestra Elena. Teraz tomu rozumiem. Údobnú skrinku darovala Mariangel Valentina. Prestaň už s tými nezmyslami. Ja nie som strelená Concepcion, ktorú sa ti touto rozprávkou podarilo oklamať. Ale to je škoda, že mi neveríš. Horšie pre teba. A mimochodom, neprišla som preto, že si ma o to požiadala. Prišla som ťa upozorniť, aby si sa neopovážila dotknúť majetku rodiny, pretože všetko, absolútne všetko, patrí mne. Gracia, prečo si taká nervózna? Snáď preto, že v hĺbke duše vieš, kto v skutočnosti som. Poviem ti, prečo som tu a prečo ste si mysleli, že som už mŕtva. Spomínaš si na moju svadobnú noc? Tak toto je smiešné. Nikdy si sa za ňo nevydala. Už vieš, že som Elena. Takže som sa za ňo vydala. Nespomínaš si? Po obrade som tancovala s otcom a zbadala som, že ste sa s Luisom Miguelom presunuli dnu do domu. Vládlo medzi vami veľké napätie. A to vo mne vzbudilo zvedavosť. Lebo len tesne predtým ste sa zoznámili. Takže ty si sa prešmykla dokonca aj na svadbu mojej sestry. Prosím Boha, aby si mi verila. Lebo to je to jediné, čo by ťa mohlo zachrániť. Sledovala som vás až do domu a vypočula som si váš dosť intimný rozhovor. Spali ste spolu noc pred našou svadbou. Všimla si si, že vás počúvam, Gracia. Objala si ho. A keďže som bola slabá, dosť chorá a občas neistá žena, nezvládla som to. A preto sa mi zastavilo srdce.
predpokladám, že toto ti povedal Luis Miguel, ale určitě ti nemohl povedať to, ako som si to vychutnávala. Lebo tvoja matka bola podlá zlodejka, ktorá ma o všetko okradla, čo sa ale tebe nepodarí. Počkaj, Gracia. Mám toho ešte viac. V ten večer zomrela aj Valentina Diasová. Skromná dievča, ktorá sa živilo boxom. A Boh, ktorý vypočul moje modlitby za jej dušu, mi dovolil vrátiť jej celú život. Tomuto jej celu. Všetko, čo som si želala celé roky, aby som ju chránila, žehnala jej, milovala ju. Všetko mi Boh splnil. To už stačí! Dosť, Valentina! Čo chceš a čo ty všetkým sleduješ, čo? Gracia, si moja sestra v dobrom i v zlom, si moja krv. Aj napriek všetkému zlému, čo si mi kedy ty spôsobila, som ochotná dať ti poslednú šancu. Ty? Ty mi dáš poslednú šancu, ty mne? Vieš čo, Valentina? V tejto kabelke si nosím nabitú pištoľ. Ani nevieš, s akou chuťou by som ti ju potom včerajšku vyprázdnila do tváre. Toto je posledná šanca, Gracia Fontanová. Tu si mi ty nedala. Ani moje matke Concepcion. Keď si ležela v rovnakej nemocnici ako moja mama, raz v noci si sa ju pokúsila zavraždiť. Spomínaš si, Gracia? Ako o tom vieš? Rovnako ako viem, že už od 15 rokov berieš drogy. Spomínaš si na deň, keď som ťa našla v aute s dvoma mužmi? Keď si sa nimi nechala obchytkávať, aby ti dali tie tabletky. Stále ich berieš však. Gracia, upokoj sa. Sadni si. Som len tvoja sestra. Neboj sa, nič sa ti nestane. Gracia, upokoj sa. Sadni si. Som len tvoja sestra. Neboj sa, nič sa ti nestane. Ahoj, Paquito. Ahoj, Adoracion. Poď ďalej. Ďakujem. Paquito, neviem, či je správne, že som prišla k tebe domov a že sme sa stretli, keďže som teraz... Vydatá. Teraz si už vydatá. Paquito, prišla som, pretože nechcem, aby si si myslel, že som ti zámerne neodpísala na žiaden z tvojich listov. Naozaj som o nich nič nevedela. Prisahám ti. Čo sa s nimi stalo? Čo je so všetkými listami, ktoré som ti poslal? Ja nemám čas na tvoje výmysly, Valentina. A ak nemáš nič rozumné, tak radšej nestrácaj svoj čas. Ale varujem ťa. Neopováž sa dotknúť majetku Fontanovcov. Lebo tento raz už určite nezlyhám. Je mi ťa veľmi ľúto, sestra. Vždy som ťa chránila. Ja som ti nevzala ockovú lásku. Ty sama si ju stratila. A stratila si aj mňa. Už k tebe nič necítim. Si stratená, vieš to? Už nikdy ti nič neodpustím. Takže ťa upozorňujem. Uhni mi z cesty, Gracia. Lebo s tebou už nebude mať zľutovania. Si šialená. Áno, si skutočne šialená, pretože stratená si tu ty. A ja ťa varujem. Nikdy neprestanem, až kým ťa neodstránim z cesty. Počula si ma? Nič a nikto ma nezastaví. Ako si želáš, Gracia? Ospravedlňuj ma. Adoracion, ako si zistila, že som ti písal? Bola to len náhoda. Bol to Alfredo? Nie, nie, nie. Ale veď na tom už nezáleží. Záleží len na tom, že nakoniec sa medzi nami dvoma všetko vyjasnilo. Pre mňa je najdôležitejšie, aby si si nemyslel nič zlé.
to je všetko. Počkaj. Je toľko vecí, o ktorých sa musíme pozhovárať. Nie, Paky, to myslím, že bude lepšie, ako odídem. Odpovedz mi na jednu vec. Ale povedz mi pravdu. Si šťastná? Si s Alfredom skutočne šťastná? Ak mi odpovieš áno, už ťa nikdy nebudem viac otravovať. Si šťastná, Adoracion. Pakito? Pakito, si tam? Otvor mi! Rovnako ako viem, že už od 15 rokov berieš drogy. Spomínaš si na deň, keď som ťa našla v aute s dvoma mužmi? Keď si sa nimi nechala obchytkávať, aby ti dali tie tabletky? Do čerta! Do čerta, ako sa to mohla dozvedieť? Ešte whisky! Sandra. Sandra, prosím ťa, zdvihni to. Tak zdvihni to. Sandra, musím sa s tebou ihneď stretnúť. Ale ihneď. Prosím ťa. Áno, prosím. Ahoj, Luis Miguel. Ako sa máš? Valentina. Áno, som to ja. Iba som ti chcela povedať, že prídem do domu. Do domu mojej matky. Volám ťa, aby si nebol prekvapený. Si milá, ďakujem ti. Ale to si zrejme mala urobiť už pred tým včerajším divadielkom. Nie, nebudem ti vysvetľovať svoje metódy. Ale myslím si, že už je na čase, aby sme sa pozhovárali. Prajem pekný deň. Valentina! Valentina! Paky, to spíš? Ahoj, miláčik. Prepáč, že som kričala, ale prečo si mi neotváral? Brenda, ide o to, že... Čo sa deje? Ešte si unavený. A zabudla som ti pripomenúť, že dnes popoludní sa musíš dať odmerať na tvoj svadobný oblek. Priprav sa, lebo keď sa vezmeme, nenechám ťa ani minútu na pokoji. Takže sa budete brať? Mikelo, to nechcem, aby si Marianne Chell priviezol po škole domov. Želáte si, aby sme ju odviezli na nejaké iné miesto? Nie. Iba chcem, aby prišla trochu neskôr. Moja dcéra zbožňuje počítače, nech zostane v škole pri počítači a potom ju priveď. Dobre. Prepáčte. Nejaký problém? Problém je Valentina Diasová. A moja dcéra si myslí, že je mŕtva. Valentina Diasová má prísť sem? Presne tak, príde do domu. Nechcem, aby ju Marianne Chell uvidela. Neviem, čo má Valentina za ľubom a nechcem, aby mojej dcére ublížila. Isté, senor. Rozumiem vám. Prisahám, že si nič nevymýšľam, Sandra. Zopakovala som ti takmer všetko, čo mi Valentina povedala. Snažila sa ma presvedčiť, že je Elena. Gracia. Snáď ti nemusím hovoriť, že sú to len hlúposti. Valentina nie je normálna. Tiež som si to myslela. No bola si taká istá. Tvrdila, že zomrela v deň svojej svadby a ožila v tele svojej dcery. Vieš čo? Myslím, že sa tým trápiš úplne zbytočne. Neprikladáš tomu väčšiu dôležitosť, než musíš. Nie, Sandra, nie. Ona poznala detaily, o ktorých vedela iba Elena. A spomínaš si na Concepción? Concepción vždy tvrdila, že Valentina je Elena. No tak, dievčatko, teraz sa musíš upokojiť. Prosím ťa, si veľmi rozrušená. Sandra! Nehovor so mnou týmto tónom. Čo ti vravím, je veľmi vážne. Ja viem, že to znie ako šialenosť. A viem, že je to absurdné. Ale prisahám, že v jednej chvíli som pred sebou videla moju sestru Elenu. Gracia, nerozumie, že si sa chytila do jej pasce. Neviem, Sandra. Snáď preto, že je to Elenina dcéra. Ale občas sa mi zdalo, že sa so mnou zhovára rovnako ako Elena. Pozri, v poslednom čase sa v tvojom živote veľa udialo.
Valentína ťa zastihla v najhoršej chvíli. Viem si živo predstaviť, ako sa asi cítiš, priateľka moja, teraz, keď je Fernando vo väzení. Prestaň! Do čerta, Sandra! Veď nebuď hlúpa! Čo má s tým všetkým spoločné, Fernando? Sandra, prepáč. Prepáč mi. Som nervózna, ale... Ale chcem, aby si mi pomohla niečo vymyslieť. Čo si o tom všetkom myslíš? Myslíš, že by to bolo možné? Myslíš si, že by Valentina Diasová mohla byť Elena? Áno. Don Luis, prišla señorita Valentina. Ahoj, Luis Miguel. Konečne nastal čas na rozhovor. Počúvaj, Noemi. Neviem, či mám halucinácie, ale neuveríš, čo som práve videla. Lebo je to úplne neuveriteľné. No tak hovor, čo si to videla? Bude to strašná podoba. Alebo k nám práve vošla nebohá Valentína Diasová. Preboha, Gladys, ale čo to hovoríš? Vonku nikto nie je. Okrem toho, ako by sa mohla prísť Valentína Diasová, keď pred dvoma rokmi zomrela? Prisahám, že som ju videla. Veď stačí, že ti hovorím, až mi naskakuje husia koža. Alebo je to niekto celkom ako ona. A kto ju prijal? Kde je? Išla do pracovne. Poďme, obzrieme si ju. Stále nemôžem uveriť, že žiješ. Ani ja som mnohým veciam neverila. Kým som sa sama nepresvedčila. Mariachel, ako sa má? Dobre. Dostala tvoj darček k narodeninám. Páčil sa jej hlavne kvôli tej melódii. Elena ju ňou zvykla uspávať. Viem, že ju má rada. Je tu? Nie. Myslím, že by nebolo dobré, aby ťa videla. Často sme chodili k hrobu, o ktorom sme si mysleli, že je tvoj. Malá totiž verí, že si mŕtva. Chápem. Takže chápeš aj to, že som nechcel, aby moja dcéra zažila taký istý šok, aký som včera zažil ja. Bolo veľmi pozorné, že si ma pozvala na zásnuby s tým idiotom. Felipe bude môj manžel, takže ťa prosím o trochu rešpektu. Jasné, ten nerozlučný Felipe, ten tvoj dlhoročný priateľ. To si povedala, keď som ťa s ním našiel. Neprišla som hovoriť o svojom súkromí. Tak prečo si prišla? Prečo ty lži o tvojej smrti? Prečo si celému svetu oznámila, že si vezmeš Felipeho Rangela? Nevrátila som sa kvôli tomu. Som jediná dcéra Eleny Fontanovej. A som jej univerzálna dedička. Chcem sa hlásiť o to, čo mi patrí. A to je to jediné, o čom tu chcem s tebou hovoriť. Nič viac. Počula si? Je to jej hlas. Priznaj to, Noemi. Nemôžeš povedať, že to nie je jej hlas. Musí to byť ona. Nemôže to byť tá istá Valentína. Musí to byť niekto iný. Preboha, veď ja sama som niekedy vodila našu malú na cintorín, Gladys. Neviem, Noemi. Ale v tomto dome sa už zase dejú veľmi čudné veci. Nepreháňaj. Veď už viac ako 2 roky sa tu nič nestalo. Ale predtým áno. Nespomínaš si na svadobné šaty seniory Eleny? Seniorita Gracia ich spálila a nakoniec sa vydávala v úplne rovnakých. Noemi, podľa mňa je táto rodina začarovaná. Preboha, Gladys, mlč. Nie, to nehovor ani zo žartu. Prečo nie, keď tu ožívajú už aj mŕtvi, drahá? Počkajme tu, kým vyjde a presvedčí sa, že tá žena, ktorá je v pracovni, je Valentína Diasová. Ako vidím, už si sa tu udomácnil. A dosť rýchlo. Jasné. Čo iného som mohla čakať? Za to, čo sa ti stalo, ma asi nenávidíš, keď so mnou takto hovoríš. Čo sa mi stalo? Takže to bola len náhoda? Nebuď ironická, vieš, čo mám na mysli. Samozrejme. Ja viem, čo máš na mysli. Počas sa mi to celé došlo. Keď som ešte žila v tomto dome, správali ste sa ako hyeny. Plné ambícií a pokrytectva. A prečo si mi tajila, že si Elenina dcéra? Prečo? Čo by to vyriešilo? Ale ako to prečo?
Prečo si to tajila? Čo by si s tou informáciou robil? Pochopil by som mnoho vecí, ktorým som žiaľ asi nerozumel. Vážne? Bol by si iný človek? Vždy som bol taký istý, neklamal som. A týmto si istý? Tým som si absolútne istý. Ty si sa obklopila tajomstvo a robila si absurdné veci. Absurdné? Tak toto vidíš? Áno, absurdné! Takým je napríklad tvoj návrat z hrobu a vyhlásenie, že sa budeš vydávať za Felipeho Rangela. Nie, nie. Toto nie je len vyhlásenie. Ja si ho aj vezmem, lebo je to jediný muž, ktorý bol ku mne úprimný. A to, že Valentína zomrela, nie je lož. Prosím ťa. Tá Valentína, ktorú si poznal, zomrela. Pretože takí ľudia ako ty ju už zahubili. Toto nie je pravda! Áno, je to pravda! Takže sa vo mne nepokúšaj hľadať zvyšky tejto naivnej ženy, ktorá ťa kedysi milovala. Lebo teraz už viem, kto si. A viem aj, prečo si tu. Gracia, Valentíne Diasovej nesmieš veriť. Je zrejmé, že tou rozprávkou, že tvoja sestra Elena sa do nej prevtelila, si z teba iba uťahuje. No tak. Pekne mi povedz, koľko tabletiek si už dnes užila, hm? Gracia, už som ti raz povedala, že táto droga ťa skôr či neskôr zničí. Sandra, nehovor hlúposti. Ty mi jednoducho nechceš uveriť. Ale ja mám dôvod tomu veriť, lebo niečo z toho, čo Valentína povedala, je pravda. Pozná detaily z môjho života. Veci, no, ktoré viem povedz, iba ja. Aké detaily? A okrem toho, že údajne pozná niečo z tvojho života, Gracia. Čo na teba tak zapôsobilo? Ha? Ona vie o tom, ako som sa v nemocnici pokúsila zabiť Concepción. Keď som tam bola, odrazu sa v izbe objavilo žiarivé svetlo a v jeho strede bola určite Elena. Bola to ona, videla som ju, bola to ona! Istotne to bola halucinácia. Tá tvoja droga spôsobuje, že vidíš všelijaké veci. Zrejme je to posadnutosť tvojou sestrou Elenou, Gracia. Počúvaj ma. Prosím ťa, Gracia, veď teraz už máš dosť peňazí. Prečo spolu znovu neodídeme do Európy? Sandra! Mám sa všetkého vzdať? Chceš, aby som odtiaľto odišla, čo ti šibe? Gracia, pochop to. Tvoj manžel a živiteľ je teraz vo väzení. A majetku Fontánovcov sa zrejme nebudeš môcť ani len dotknúť. Najmä teraz, keď sa objavila Valentína Diasová. Gracia, prosím ťa, poďme. Poďme odtiaľto ďaleko. Niekam, kde budeme len my dve. Nie, Sandra. Neodídem odtiaľto, nevzdám sa všetkého. Nie, neurobím to. Preboha, čo teda? Čo chceš teraz urobiť, Gracia? To neviem, Sandra. Elena strávila veľkú časť svojho života navštevovaním kadejakých médií, aby sa mohla spojiť s dušou svojej céry, ale nikdy sa jej to nepodarilo, pretože jej céra žila. Vieš, čo si myslím? Že to vedela. Vždy o tom vedela. Dobre, Elena možno svoju céru poznala a istotne sa aj stretávali. To o tej vyvolávačke duchov bola len výhovorka. Dobre, ale prečo to tak dlho tajila? To neviem. Asi ju chcela ochrániť pred tvojím otcom. Nespomínaš si, že chcel tú malú zabiť už pri jej narodení? Elena ju teda chcela chrániť. Gracia, to, čo ti vravím, je oveľa pravdepodobnejšie ako to, že Elena sa prevtelila do Valentíny Diasovej. Áno. Je to možné, ale ako mohla vedieť o nemocnici a o Concepción? Nerozumiem tomu. Nie, to nie je normálne. Za Valentínou je niečo veľmi čudné. Prisám, že to zistím. Zistím to! Správaš sa, ako by som klamal, hoci si ty klamala mňa. Prosím ťa, o čom to hovoríš? Klamala si ma! Tajila si mi, kto si. A to, že si mŕtva, bolo ďalšie klamstvo. Ani nevieš, koľko nocí som prebdel s myšlienkami na teba. Neprišla som sem, aby sme hovorili o tom, čo nie, len, že ja o tom chcem hovoriť! Lebo prešlo veľa času. Predstavoval som si, aké by to medzi nami asi bolo. A spomenul som si na deň, keď si prišla do tohto domu. Už vtedy si vedela, kto si. To nie je pravda. Ale áno, vždy si to vedela. Preto si prišla na jej pohreb. Preto si ukradla kríž, ktorý držala v rukách. Nie je to tak, ako si myslíš. Nie, tak čo si mám o tom vlastne myslieť? Prečo si vedela o rodine? Prečo ten vzťah s Elenou? A prečo ste sa poznali? Z toho usudzujem, že Elena mi klamala. Lebo mi nepovedala, že jej dcéra žije. Elena ti nikdy neklamala. Tak prečo som o tom nevedel? Prečo mi tajila, že žiješ? Prečo tvrdila, že chodieva na spirituálne seansy, aby sa stretla s dušou svojej mŕtvej céry? Pretože mi jednoducho klamala! Moja matka ti dala svoj život. A verila, že ťa pozná. Boh jej nahradil všetko to, čo jej vzal. Bola to silná žena a zároveň chorá. Ale vedela sa natchnúť ako malé dievčatko.
Dala ti svoju lásku. S ňou aj svoju dušu, svoj život. A aj všetky svoje peniaze. Netušil som, že si schopná cítiť toľkú nenávisť. Ty si si ju nezaslúžil. Ako sa to opovažuješ povedať? Ale Luis Miguel, tvoje predstavenie sa už skončilo. Nemusíš nič predstierať. Už máš všetko, čo si v tomto dome hľadal. Na to si potreboval Elenu. Nedovolím ti, aby si takto hovorila. Áno, taký bol tvoj plán. Elena ťa nikdy nezaujímala. Priznaj si to. To nie je pravda. Valentína, ja som miloval Elenu. No áno, jasné. Tak veľmi si ju miloval a tak veľmi si trpel, že týždeň po jej smrti si sa zamiloval do mňa. Pochop to, Luis Miguel. Tvoja hra sa skončila. Prišla som sem, aby som si žiadala to, čo mi patrí. Pretože som jediná dedička Eleny Fontanovej. Chovito Matute, čo pre Boha robíš s tým bicyklom? Nevidíš to, Mago Krismesová? Nevravela si, že nášmu krstniatku kúpime nejaký darček? Hm? A čo je to za darček k ukrstinám? Ako mu môžeš darovať starý bicykel? Som krstný otec toho chlapca. Neprídem predsa na krstiny môjho vlastného krstniatka s balíčkom cukríkov, keď to úbohé stvorenie ešte nemá zuby. Zatiaľ nemá ani také dlhé nohy, Chovito. Jedného dňa ten chlapec dorastie, bude sa na ňom spokojne preháňať po parku a bude spomínať na krstného. Nemyslím, že Elenite sa bude ten darček páčiť. V poslednom čase sa mi zdá, že seniora Elena sa veľmi zmenila, Tobago Krismesová. Vôbec sa s ňom neviem rozprávať. Máš pravdu, ja to cítim presne tak, ako ty, Chovito. Elenita je vo vnútri taká, ako bola predtým. Ale tak veľmi trpela, že musela zmeniť svoje správanie. Starka moja, chápem, ale prečo zrazu nechce, aby sme ju volali jej meno? Viem, čo mi chceš povedať, ale naša kmotra už nikdy nebude tá istá žena, akú sme kedysi poznali. Už to nie je možné a hlavne nie teraz, keď sa prišla porátať s tými, kvôli ktorým trpela, predovšetkým s Luisom Miguelom Arisom. Elenita prišla, aby stínala hlavy a ja si myslím, že prvá padne tá jeho. Dobre, už chápem, že ťa nezaujímajú city ani to, čo sme spolu prežili. Myslím, že som urobil dobre. Keď som Mariánchel nechal v škole, aspoň nevidí, čo sa s teba stalo. Prosím ťa, nevydieraj ma tvojou dcérou. Nevydieram ťa, vravím ti to, čo cítim a čo si myslím. Stala sa z teba chladná a bezcitná žena. Ty aj Gracia, všetci môžete za to, aká teraz som. Pretože tá sklamaná Valentina, ktorá verila láske a tebe, tá už zomrela. Nepoznávam ťa, Valentina. Nikdy mi nenapadlo, že by si mohla cítiť toľkú nenávisť. Si niekto celkom iný. A mne by predtým nikdy nenapadlo, že ma oklameš. V poriadku. V poriadku. Keď som zistil, že Elenina dcera žije, slúbil som, že ju nájdem. A odovzdám jej dedičstvo. Ak ťa zaujímajú len tie peniaze, dostaneš svoju časť dedičstva. Moju časť dedičstva? Ale ty sa mýliš. Neprišla som si po časť. Prišla som si po kompletný majetok rodiny Fontanovcov. A chcem, aby si z môjho domu, aj od mojej rodiny, navždy zmizol. Je ti to jasné, Luis Miguel? Rozumel si? Ale ako to, že je môj otec vo väzení? Čo sa stalo? Mrzí ma to, no nevieme presne, ako sa to stalo. Ale bude lepšie, ak sem prídeš. Pošlem po teba a Adoracion, šoféra, aby vás doviezol. No, počkaj, ako ti s tým môžem pomôcť, strýko Sebastian? Alfredo, ja ťa potrebujem tu. Kým je Fernando vo väzení? Gracia prevzala riadenie tohto domu. A ty vieš, že tá ženská je šialená. Moment, už idem. Prvá dnešná zákaznička. Zdravím, Tobago. Pamätáte si ma? Nemyslel som si, že náš rozhovor bude takýto. A čo si čakal, Luis Miguel? Že za tebou prídem s plačom ako zaľúbená ženuška, ktorú môžeš oklamať. Na to nemám chuť. No asi som si naivne myslel, že keď sa stretneme, budeme mať príležitosť vyjasniť si náš vzťah. To by bola len strata času. Ja nemám záujem hovoriť o minulosti. Nie? Prečo? Lebo máš strach ukázať, že máš aj city. Neurážaj ma. Nie, ja ťa neurážam. Len nedokážem uveriť, že si taká chladná a neúprosná. Poznal som ťa vo svojom náručí, cítil som, ako dýchaš. Nemohla si sa tak zmeniť, nemáš ma za čo nenávidieť. Ty si ale cynický. Pozri, to, čo sa medzi nami v skutočnosti stalo Medzi nami nikdy nič nebolo.
Nič nebolo medzi tebou a Elenou. Bola to len tvoja zradná a falošná hra. A vďaka nej ti zostal majetok tejto rodiny. No nič z toho si nezaslúžiš a ja ti to vezmem. Neveríš mi, Luis Miguel? Myslíš si, že to neurobím? Zariadím, aby ti dali to, čo ti patrí. Myslím, že si ma nepočúval, Luis Miguel. Ty nerozhoduješ o tom, čo mi patrí. Chcem všetko. To, čo žiadaš, je úplne absurdné. Absurdné je, že si si užíval všetko, čo ti Elena zanechala. To je absurdné. V poriadku, ako chceš. Ale je tu niečo, čo nevieš. Týka sa to majetku Fontanovcov. Veľká časť už neexistuje, lebo vlastním ja. No ak sa chceš byť o to, čo ti nepatrí, tak na súde. Povedal si na súde. Ty chceš, aby som verejne dokázala, že nemáš vôbec nič? Naozaj si myslíš, že takú vec môžeš dokázať? Áno. A ak to chceš, pôjdeme na súd, Luis Miguel. Stretneme sa ešte raz v súdnej sieni. Slovenské znenie pre televíziu.